Dnes som na našom úrade privítal prvých štipendistov projektu Impuls v spolupráci s občianskym združením EduSOC. Sú to mladí ľudia, ktorí majú pred sebou, predpokladám, skvelú budúcnosť. Sú talentovaní, šikovní a treba im pomôcť, pretože nie sú zrovna z ideálneho prostredia. Majú možnosť získať štipendium, jedno mesačné a druhé, ktoré sa im bude sporiť počas štúdia. Ak štúdium dokončia, dostanú štartovací bal. Práve sme privítali prvú kohortu žiakov a študentov, čoho sa veľmi tešíme, ale je to len začiatok. A projekt sa volá Impuls a teda by mal predstavovať tento projekt aj impuls do života detí a ich rodičov, rodiny, ktoré nemajú tú istú štartovaciu čiaru ako väčšina z nás. A preto veríme, že tento projekt pomôže dokončiť dobrú školu, získať dobré zamestnanie. Som veľmi rád za štipendium, ktoré nám poskytujú, aby sme mohli študovať na našich stredných odborných školách. Idem na strednú odbornú školu Filakovo, odbor je elektrika. Veľmi sa chcem poďakovať za to, že toto štipendium poskytujú nám ako Rómom. Som rád súčasťou tohto projektu. Ďakujem pánovi podpredsedovi, že nás dnes prijal, že môže byť súčasťou tohto projektu, na ktorom dostávame štipendium. Mentorom v programe EduSOC Impuls. Ja urobím všetko preto, aby úspešne ukončili strednú školu a získali odborné vzdelanie po prípade maturitné vysvedčenie. Pomoc pre tie deti a študentov, aby sa vlastne rozvíjali vo svojich vedomostiach a skončili niekedy aj vysoké školy. Treba im pomôcť, čo ľudia sú z marginalizovaných komunít, možno z trošku ťažšieho sociálneho prostredia. Vyberali sme ich spoločne na základných školách, nastúpili do našich odborných škôl, čo nás veľmi teší. Ja pevne verím, že úspešne dokončia tento projekt a budú prínosom nielen pre seba, ale aj pre spoločnosť.